Dobrý deň, vítam vás na dnešnom tlačovom briefingu, kde chcem zverejniť závažnú skutočnosť, že dnes už nemáme len ľudí blízkych talianskej mafie na úrade vlády, či je ohrozenú bezpečnosť priamo na úrade vlády, že dnes už, ne, dnes už nemusíme hovoriť len o ľuďoch z nitrianskej a trenčianskej mafie, ktoré sú dosa, ktorí sú dosadení do vedenia polície a Naky ale dnes zverejním skutočnosť, že kľúčové armádne objekty a bezpečnosť kľúčových armádnych objektov dohliada družka zavraždeného mafiána. V roku 2010 v Topolčanoch bol mafiánsky popravený, kedy si mafia medzi sebou vyrovnávala účty, tento človek. Je to Jozef Mišenka, bol zavraždený 30. ranami zo samopalu, keď sa viezol v svojom luxusnom Mercedesi. Za ani nie dva roky prichádza na ministerstvo obrany súčasný predseda poslaneckého klubu Smer, vtedy a zároveň myslím, že aj podpredseda strany Smer, Martin Kováč, a prichádza na ministerstvo obrany ako nový minister obrany. Čo si myslíte, komu minister obrany by tak zveril starostlivosť o zabezpečovacie systémy? O integrovaný bezpečnostný systém vo všetkých armádnych objektoch na Slovensku. Minister obrany, ktorému naozaj ide o to, aby Slovensko bolo bezpečné. Pán Glováč na túto úlohu vybral družku Jozefa Mišenka, s ktorým do poslednej chvíle spolu žila v jednej domácnosti, s ktorým má spoločné dieťa Katarínu B. Stopolčian. Tejto žene zveril úlohu, že má kontrolovať všetky objednávky, všetky doklady, všetky faktúry a bez jej podpisov na faktúrach neišla žiadna faktúra za bezpečnostné systémy na ohradu. Aby sme si povedali, čo to ten bezpečnostný systém je, možno tu som si takú jednoduchú mapu nachystal. Na Slovensku je kopa armádnych objektov. Základná vec je, jedna vec je ostraha fyzická, čiže, či už vojaci alebo SBS služby. Druhá vec je, že tie objekty musia byť zabezpečené, čiže integrovaný bezpečnostný systém zahrňa napríklad elektronické zabezpečovacie systémy, tzv. alarmy čiže aby, keď náhodou niekto vnikne do tých objektov. Zahrňa bezpečnostné kamerové systémy, čiže keď náhodou niekto vnikne, aby sa videlo ale na kamere, kto to bol. Zahrňa bezpečnostné čítačky vstupov, kartové vstupy. Jednoducho celá celé elektronické zabezpečenie je integrovaný bezpečnostný systém. Minister obrany podpredseda strany Smer a dnes aj predseda poslaneckého klubu Smer Martin Glváč na túto úlohu si vybral družku usvedčeného mafiána. Človeka, ktorý dlhodobo žil a ona si tie peniaze s ním užívala, z výpalného, z vydierania, naozaj z hrubokrkej mafiánskej činnosti, ktorú prevádzkoval v Topolčanoch a v okolí. Šéf Topolčianskej mafie. Možno len taká pikoška, že každá zmluva, ktorú vlastne mala na starosti na tieto zabezpečovacie systémy, bola utajená. Povieme si však asi dobre. Ale taká druhá pikoška s tým súvisiaca, každá zmluva, ktorá bola, bola pochádzala iba z jednej jedinej firmy. Skudme si typnúť, že asi z ktorej. No z firmy švagra policajného prezidenta, z firmy BONUL. Z SBS BONUL z Nitry z firmy, o ktorej písal Jan Kuciak, ktorá je, samozrejme, aj majiteľia sú jedný z podozrivých. Keď sme doteraz žili s tým, že nám tu zlyhal niekde možno nejaký Kaliňák a Fico na úrade vlády, a boli sme ohrození, ohrozenú bezpečnosť štátu, sme mali na úrade vlády, bezpečnostnej rade štátu, kde bol tajomníkom do minulého týždňa pán Jasaň, takisto človek spolupracujúci s talianskou mafiou na východe. Potom sme vedeli, že ľudia, ktorí sú prepojení na nitrianskú a trenčianskú mafiu, rodinne zrazu obsadili najvyššie posty v polícii a v NAKE, či naozaj v tom elitnom útvare policie, tak odnes vieme, a teda tým pádom máme ohrozenú bezpečnosť v polícii a že polícia asi takto nezávisle vyšetrovať nemôže, tak odnes vieme, že bezpečnosť armádnu a bezpečnosť všetkých armádnych objektov má zverenú v rukách táto pani, družka mafiána. Môže ešte viac niekto demontovať štát, ako to urobil Robert Fico? Ako je možné, že takáto žena dostala previerku bezpečnostnú? Žena, ktorá dlhodobo verne stála pri mafiánovi, nemá v živote dostať čo ani základný stupeň bezpečnostnej previerky a v žiadnom prípade. Ak je zodpovedný premiér, ktorému záleží na štáte, nemôže takejto žene zveriť bezpečnosť armádnych objektov do rúk. Nemôže mať prístup k informáciám, kde máme namontovaný aký zabezpečovací systém. Robert Fico vydal Slovensko do rúk mafie a ľudia majú právo sa voči tomu brániť. Ak preto, že sa s tým nevedia zžiť, lebo jednoducho za niečo iné tu ľudia štrngali na námestiach, dnes idú potichu a pokojne protestovať, tak si vyprosujem, aby ich Robert Fico obviňoval z toho, že nanosili cez noc dlažobné kocky pred úrad vlády. Nanosiť kocky pred úrad vlády niekam do kríkov. A Robert Fico, keď dnes nemá páchateľov, to znamená, že to je ďalší dôkaz zlyhania štátu. Lebo však tam má kopu ochrankárov. Ako môže niekto nenápadne nanosiť kocky do kríkov pred úrad vlády? Nie je to len ďalší výmysel? typu amerického žida, ktorý to tam niekde zosnoval s kiskom? Robert Fico, spamätajte sa, je koniec a konečne vypracte úrad vlády. Nestačí, aby odišiel Robert Kaliniak a Tibor Gašpar. To sú figurky. Určite nestačí ich nasať na miesto nich tam dať nejakú pani Sakovu, ktorá dodnes verne tam robila poskoka Robertovi Kaliniakovi. Toto je o zlyhaní strany Smer pri vedení štátu. A Andrej Danko toto bude kryť, ak Andrej Danko bude kryť, že Robert Fico, jeho minister, si dosadí družku mafiána, aby mala prehľad do kompletnej zabezpečovacej techniky v armádnych objektoch, tak Andrej Dankovi vôbec nejde o Slovensko, len o biznis. Takže poprosím, spamätajte sa aj vy, pán Danko, pán kapitán Danko. Malo by vám ísť o bezpečnosť.